11.9.2024 začala 45. šachová olympiáda v Budapešti, kde má samozrejme zastúpenie aj Slovensko, ktoré je nasadené v tejto súťaži družstiev na 43. mieste v celkovo 197 krajín alebo federácií. No a ja vás vítam pri tomto seriáli, ktorý bude trvať najbližších 13 alebo 11 dní. A prejdeme si spoločne všetkými kolami, ktoré budú hrať naši slovenskí reprezentanti. No a začíname hneď prvým kolom, kde nám bolo nalosované družstvo Ománu a s ktorým sme vyhrali 3,5 alebo 0,5. No a ideme hneď na partie našich reprezentantov, ktoré hrali po jednotlivých šachovnicách, teda jedna, prvá šachovnica, druhá šachovnica, tretia a štvrtá, a pozrieme si kľúčové momenty. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri 45. šachovej olympiáde a teším sa, že tento čas spoločne strávime. A ešte predtým, než sa vrhneme na prvú partiu, nezabudnite dať odber a tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like tomuto videu a samozrejme mi do komentu aj napíšte, či sa vám tieto rýchle analýzy a sumary z každého hracieho dňa páčia a pozdávajú. Prvú partiu alebo na prvej šachovnici hral čiernymi náš medzinárodný majster Filip Haring a sami vidíte, že rozdiel medzi supermi bol cez 500 elo bodov. No a ja sa hneď presuniem vlastne do takej kritickej pozície, kde sa vlastne dostali do nejakého otvorenia. Tu už vidíme, že čierny má vlastne spravenú rošádu, má takého pekného centralizovaného jazdca, no a biely vlastne má takých trošku ako keby rozbitých pešiakov a čierny tu má dokonca ešte aj voľný stĺpec. No a v tejto chvíli vlastne čierny zahral zaujímavý ťah C5, čo môže vyzerať na prvý pohľad ako chyba, pretože toho pešiaka sa dá zobrať dvomi spôsobmi, ale ukážeme si veľmi v rýchlosti, že aká taktická nejaká vsúka tu je. Ak by to zobral biely teraz týmto pešiakom bečkovým, tak vlastne vyhodíme strelca, dáma vezme jazdca, no a príde strelec na A5 a dávame takúto vidličku na dámu a kráľa. No a keby toho pešiaka vyhodil druhým pešiakom, tak opäť je tu taká vsúka, že jazdec vezme na F4, čím sme vlastne napadli ešte aj strelca, ale tu by sa ešte biely mohol vyhovoriť takým, že strelec krát H7 šach, kráľ H7, AX F4, no a čierny môže pokračovať napríklad dáma na D3, aby zabránil rošáde a tá pozícia je plus minus vyrovnaná. Lenže biely sa teda trošku tohto ako keby zlakol a povedal si, predsa len ten kráľ je stále ešte v centre šachovnice, že spraví teda rýchlo rošádu. No a to, ako sami vidíte na tom bočnom paneli, sa to dostáva do výhody pre toho čierneho pomerne výraznej. No a hneď teraz vlastne čierny získava pomerne veľkú pozičnú výhodu. Zobral toho strelca, dáma zobrala CX D4, AX D4 a vlastne títo pešiaci tu boli veľmi rýchlo na odstrel, ale my sa teraz posunieme trošku ďalej, pretože dostali sme sa do takejto pozície, ešte tu to takto vrátim, kde biely vlastne zahral B5, on to zobral teda strelcom a prišlo veža na G5. Teraz vlastne, ak by tá dáma ušla, tak je napadnutý strelec na B5, on by bol vlastne napadnutý aj to vežou, aj tým strelcom, lenže tu Filip mal veľmi pekne pripravený ťah vlastne F5, čím si udržiava výhodu jedného pešiaka, navyše vlastne úplne tú vežu tuto odblokoval, no a tie jeho strelci vlastne stále pália na bieleho kráľa. No a ten biely vlastne hneď oslabuje svoju pozíciu ťahom H4. Môže sa to javiť, že vlastne nič také zásadné sa nedie, ale prešlo zo pár ťahov a vlastne tú partiu on veľmi rýchlo prehral. Ukážeme si teda iba, ako išli tie ťahy. Prišlo veža na C8, napadnutá dáma, dáma na B4, vymenil. Tu teda sa dalo ešte vložiť nejaké výmeny na tom D4, ale teda on zvolil takýto postup. A pozrite sa, ako vlastne tie veže, tým, že majú voľné stĺpce, tým, že vlastne tento strelec, on úplne operuje vlastne po týchto diagonálach a centralizovaná dáma, ktorá navyše ešte teda aj mierí na kráľa, tá aktivita figúr, ono síce biely má iba opešiaka menej, ale tá výhoda je v podstate skoro plus 3 alebo plus 4.
No tak poste LS na D8, on ešte zahral jazdec na C3, napadol dámu, dáma na C4. Samozrejme ten čierny teraz akože chce úplne v pohode vymieňať, on vymenil tie dámy, je napadnutá väža, väža má v podstate jediné pole, kam môže ustúpiť, to sa aj stalo. A čierny doberá ďalšieho pešiaka, napadol tú väžu. No a partia mala ešte taký záver, on teda to väžou ustúpil, LS na F6, spravíme si ťahy, jazdec B5, väža A6 pokiaľ toho pešiaka. No a išlo D5, snaží sa samozrejme nejaký prielom, vymenil, väža a F4. Ten čierny už teraz v podstate tú koncovku technicky veľmi ľahko vyhrá, ale teda Filip ešte to trošku ako keby vyšperkoval, prišlo G3, väža na F2 a tu sa dostávame do takej koncovky, že vlastne odrezali sme toho kráľa, no a pozrite sa ešte, čo sa stalo. Kráľ na G1, väža C2, väža na E1, rozdielo v podstate aj takýto mat dať, pozor na to, lebo vlastne ten kráľ je tu uzavretý, prišlo kráľ G7, jazdec D6, kráľ H6, jazdec F7, šach, ustúpil na H5, väža F1, väža na A2, teraz rozi vlastne túto dať takýto, že šach a potom tie väže sa vymenia, dáme tam mat, takže on musel s tou väžou uhnúť, aby si spravil miesto, aj tak šach, uhol kráľom na H1, no a po kráľ na G4 vlastne sa bielý vzdal, pretože ten kráľ vlastne smeruje či už tadeto cez H3 alebo G3 k tomu bielému kráľovi a ten bielý kráľ tu dostane čoskoro mat alebo bude musieť stratiť veľmi veľmi veľa figúr. Takže na prvej šachovnici veľmi presvedčivé víťazstvo, no a ideme sa hneď pozrieť na partiu číslo 2 na druhej šachovnici. V druhej partii hral bielými za Slovensko sami Sahidy a hral síce proti Fidemajstrovi, ale opäť rozdiel ratingu bolo skoro 500 elo bodov. No a bielými vlastne sami sa dostal do takejto veľmi príjemnej pozície, kde má obrovsky veľa priestoru. A v tejto chvíli zahral veľmi pekný ťah jazdec na B5, s tým, že teda čierny zobral toho jazdca, bielý to vyhodil. No a tu vlastne teraz ten pešiak vyzerá, že nie je krytý, lenže ukážeme si kooperatívnu variantu. Ak by toho pešiaka teraz čierny vyhodil, tak vlastne príde jazdec na B4 a je napadnutá dáma, je napadnutý jazdec dvakrát. No a v prípade, že dáma by napríklad ustúpila na A5, že bude toho jazdca kryť, hop, aj takto s väžou, tak vlastne zahra bielý jazdec na C6 a vlastne dáma je chytená, pretože všetky polia sú zrazu ako keby obsadené nejakou figurkou a tá dáma nemá žiadne ústupové pole. Preto on teda toho pešiaka nevyhodil, ale keďže je napadnutý jazdec, tak išiel jazdcom na C5, no a tu sa vlastne tomu bielemu núka takýto veľmi pekný prevod jazdca, či už na C6 alebo A6, išlo jazdec F na D7, no a sami sa rozhodol zahrať ešte väža na C1, prišlo F5, ten čierny hľadá ako keby nejakú protihru na tom kráľovskom krídle, jazdec A6, napadol pešiaka na C7, no a ten čierny samozrejme sa snaží zjednodušovať, zobral a teraz vlastne ten bielý získal takúto veľmi nepríjemnú pozíciu, je napadnutý pešiak na C7, otvorený stĺpec. Všimnite si, ako perfektne títo dvaja strelci sú tu vlastne úplne že namierení do toho priestoru. A ja teraz trošku preskočím zo pár ťahov, sem si to dáme, väža na A1. Veľa figur teda sa tam ako keby povymieňalo a dostali sa do takejto pozície, kde vlastne ten čierny je úplne zakliesnený. A prečo je zakliesnený? Hlavne kvôli strelcovi na G7, ktorý vlastne sa nevie nikade dostať ako keby do hry, takže je úplne vlastne mimo hry. No a tiež ten jazdec vlastne, ja ho dám inou farbou, nemá žiadne nejaké dobré pola, kam by mohol vlastne skočiť, alebo kade by sa mohol tiež dostať do hry, takže síce materiál je vyrovnaný, ale tá pozícia je doslova, že plus skoro 5 za toho bieleho, pretože tie figurky sú úplne ako keby mimo hry, ako keby stáli mimo šachovnice. Naopak, bieleho strelci vlastne tady to pália, väža podporuje pešiaka, dáma vlastne tiež je na voľnom stĺpci, no a plán toho
Bielo je veľmi jednoduchý, spraviť si voľného pešiaka, presadiť ho a ísť do dámy. A to sa Samiovi podarilo veľmi metodicky, poďme sa na to v rýchlosti pozrieť. H5, A5, teda hneď si chce spraviť toho voľného pešiaka, H4, A6 ide dopredu, dáma na A7 blokuje síce postup pešiaka, ale my už dobre vieme, že dáma je najhoršia blokujúca figurka, pretože vlastne dámou, ktorá má hodnotu 9 bodov, blokujeme pešiaka, ktorý má hodnotu 1 bod. No a prišlo H3, ten biely vlastne túto zablokoval nejaký teoretický postup alebo nejaké otvorenie hry zo strany toho čierneho. No a vlastne pozrieme sa na tú tragédiu tých čiernych figúr. Doslova sa nemajú kde pohnúť. Prišlo jazdec na D7, strelec na G4. Hrozí teraz ešte aj túto vlastne takéto napichnutie veže. Jazdec F8, B5. Teraz v podstate tomu bielemu vznikol krytý voľný pešiak. Dve políčka od premenu. Odpremený na dámu, to znamená, že ak by sa dostali aj do koncovky, že všetko vymenia, tak bieli okamžite vyhráva, pretože vďaka tomuto pešiakovi tá koncovka je na všetky spôsoby vyhratá, ale teda sami to ešte veľmi pekne vyšperkoval, prišlo jazdec na G6, elec E6, teda čierny aj za cenu straty kvality je ochotný sa zbaviť tohto veľmi nepríjemného strelca, aby získal nejakú aktivitu týmto jazdcom na F4. Zobral šach, král F7, dáma na C6, no a ešte pozrieme si vtipný záver, jazdec E2 šach, král vstúpil na F1, jazdec na D4 napadol vlastne tú dámu. Teraz pozor, určite nie je brať, pretože vlastne tento strelec by sa konečne rozohral, ale tu sami zahral krásne dáma na B7, teda dámy sú na výmenu a samozrejme keď sa vymenia, tak ten pešiak je nezastaviteľný. Tak ešte čierny samozrejme skúsil vyhodiť pešiaka na B5, teraz je tá dáma krytá, ale krásny ťah, veža na B1, partiu ukončuje, pretože hrozí zobrate jazdca, jazdec keď uhne, tak dáma je nekrytá a keby teraz čierny vlastne tú dámu vymenil, tak opäť sa dostávame k tomu, že pešiak je nezastaviteľný a premení sa na dámu. V tejto pozícii sa teda ten čierny vzdal a Slovensko viedlo aj na druhej šachovnici, teda spolu 2-0. No a ideme sa pozrieť hneď na to, čo sa udialo na tretej šachovnici. Na tretej šachovnici čiernymi za Slovensko medzinárodný majster Juraj Druska. No a tu sa dostávame do 9. ťahu jeho partie. Vidíme, že sú na šachovnici opačné rošády, čo samozrejme asi aj tomu čiernemu vyhovuje, pretože samozrejme čierny má opäť obrovský ako keby jelový náskok a teda hra je jednoznačne na výhru a práve takéto rozloženie kráľov tomu prispieva. No a tu sa vlastne teraz stalo nasledovné, trošku také taktiky. Vyhodil pešiaka, možno by sme očakávali nejaké vyhodenie alebo zjednodušenie vlastne tej hry, že vezme na C6 a podobne, ale teda ten biely hľadal nejakú protihru, zrejme na kráľovskom krídle zahral dáma na F2 a tým sa ako keby dostáva hneď do nejakých ťažkostí, lebo má vlastne o pešiaka menej, teraz ten čierny mohol pokračovať možno aj s obratím na F3, ale teda ešte zahral dáma na A5, išlo jazdec na B3, napadol tú dámu, dáma išla na C7, teraz nemôže ísť naspäť, lebo vlastne tá dáma by bola napadnutá vežou. Dáma na H4, on si tu teda robí nejaký taký záľusk vlastne na to, na tom kráľovskom krídle, ale teraz ju aj úplne s kľudom teda zobral na F3, on to zobral pešiakom. Predpokladám, že ten biely teda obetoval toho pešiaka práve za nejaký možný útok vlastne týchto figur na to kráľovské krídlo, ale Juraj si to veľmi dobre postrážil a vlastne išiel na výmenu nejakých figur, no a dostali sa do takejto teda zaujímavej pozície, trošku sme preskočili, teraz sme sa dostali do 20. ťahu, kde v podstate ten nejaký útok toho bieleho skončil, dokonca má biely o dvoch pešiakov menej, no a ešte teda sa snaží túto vytvoriť nejaký boj na tom D-čkom a slepci, ale čierny zahral veža na D5, možno aj s nejakými prevodmi tej veže vlastne po tej piatej rade. No ale prišlo jazdec na E2 a tu prichádza taký veľmi pekný taktický motív, ktorý si alebo taktická výmena, ktorú si ukážeme až do konca, lebo naozaj stojí za to, prišlo jazdec krát C2, teda čierny má zrazu už od pešiakov viacej. No a samozrejme ten jazdec je teraz krytý ako keby dámou
Ak by sme ho vyhodili vlastne vežou, tak prichádzame o vežu dokonca so šachom, takže to úplne nejde, lebo vlastne prídeme o kvalitu. Takže on pokračoval strelec na G5, napadol toho jazdca, prišlo dáma na F5, jazdec je opäť krytý tou dámou, ale nie z C8, ale z F5 a hrozí vlastne ešte aj taký odťažný šach nepríjemný. No a teraz teda bielý začal možno aj v panike ako keby vymieňať. Tá pozícia je inak už v tejto chvíli cez minus 5 pre toho čierneho, akože prospech čierneho, to vidíte aj na tom bočnom paneli. Je to aj vďaka tým trom pešiakom navyše, ale aj tá pozícia je v podstate veľmi, veľmi zlá. A on to zobral teraz jazdcom, jazdec na GT i napadol ešte dámu. No a pozrite sa na ten kolotoč, ktorý sa spustil vlastne na toho bieleho kráľa. Jazdec na A3 šach, ale pozor, je to dvojšach, lebo aj vlastne od tej dámy dávame šach, aj od jazdca, kráľ na A2, dáma na C2 s veľmi ako keby jednoduchou a priamočiarou hrozbou, a to je dať mat na B2, pretože nesmieme zabudnúť, že tu je otvorená ešte aj diagonála od strelca a zrazu ten biely má doslova plné ruky práce, zahral veža na D2, takýmto spôsobom sa to teda snaží brániť, lenže prichádza do hry ďalší jazdec na C3, ten biely král je to naozaj doslova, že spotený, žmíka, utiera král na zobral na A3, jazdec na B1, šach, je to vidlička, ustúpil, zobral a teraz ešte nemôže ho samozrejme zobrať, lebo je krytý, ale prichádza pešiak na A5, šach, no a nezabúdajme stále, ten strelec je tu odokrytý, no a samozrejme aj veža, keď bude potrebovať, tak sa dostane do hry, no kráľ ustúpil na A3, prišlo dáma kráľ B2, šach, kráľ na A4, dáma A2, šach, no a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože ešte pár ťahov môže utiec s tým kráľom, ale veľmi rýchlo dostane mat. Už je tuto, tento záver tej partie si hlavne Juraj užil a ja mu prajem, aby takýchto pekných taktických momentov s útokom na kráľa ešte mal veľa, veľa príležitostí počas olympiády a dúfajme, že aj so silnejšími supermi. No ale poďme sa pozrieť na štvrtú šachovnicu, kde vznikla jediná remíza tohto zápasu a teda celkový zápas potom skončil aj 3,5-pol v prospech Slovenska versus Oman. Na štvrtej šachovnici bielými hral za Slovensko medzinárodný majster Lukáš Kostolánsky, Lukáš Sebastián Kostolánsky a táto partia teda skončila emizou, ukážeme si aj ako a prečo a určite nemožno Lukášovi zobrať vlastne bojovnosť tej partii, ale teda spravil zo pár takých ako keby drobných chybičiek to nazvime. No a napriek tomu, že mal obrovskú opäť elovú prevahu nad superom, tak ten super sa nezlakol a udržal tú partiu vo svojich rukách. Máme otvorenie, hral sa Karokan. A teraz v podstate ten čierny zahral jazdec na E7, snaží sa vlastne nejak dokončiť vývin a prišla taká možno prvá nepresnosť toho bieleho. Bielý chce samozrejme vyvinúť jazdca a potom spraviť rošádu a teraz je otázka, sú tu dve polia, jazdec na F3 alebo jazdec na E2. Schválne si možno aj zastavte video, že čo by ste vy sami potiahli. Lukáš zahral teda jazdcom na F3, pričom teda správnejšie je jazdcom na E2 ísť. A je to pomerne teda veľký rozdiel, on teda išiel jazdcom na F3, čo samozrejme stále je ako keby dobre, alebo tá pozícia je lepšia pre toho bieleho, ale povedzme, že je to taká drobná ako keby nepresnosť, išlo jazdec na F5, partia pokračovala, teraz spravili rošádu, jazdec na D7, dáma C2, strelec E7, No a Lukáš samozrejme hraje na to, že ten kráľ je ešte stále v centre, takže snaží sa hneď otvoriť to centrum. Prišlo CxD5, CxD5 a dáma na C7. Teda samozrejme, ak by, ja neviem, spravil rošádu, tak príde od toho jazdca, takže to nemôže. Ale ten čierny sa teda veľmi dobre vynašiel. On najprv teda zjednodušil, zobral strelca na G5, HxG5. A vidíme, že vlastne ten biely sa naozaj snaží ako keby vytvárať si nejaký priestor, možno nejaké hrozby, ale všetko je to také, nechcem povedať, že fiktívne, ale v podstate čierny to má pod kontrolou a stačí iba, aby nespanikaril. Prišlo pekné jazdec na B6 a teraz vlastne tú dámu vieme odtiaľ to aj kopnúť takýmto spôsobom preč, takže dáma na C5 pre istotu, aby mala nejaké ústupové polia, veža na C8, čierny zrazu získava
veľmi nepríjemné a tzv. Zadarmo tempa, dáma na B4 a dáma na A4. Ten čierny, on si je vedomý toho, že ako je outsiderom v tomto zápase alebo v tejto partii, no a snaží sa jednoducho tú partiu alebo tú pozíciu zjednodušovať a ísť do nejakých výmen dám, čo samozrejme tomu Lukášovi asi veľmi nevoňalo, no ale nemá kam s tou dámou vlastne veľmi dobre ísť, lebo všetky polička sú nejakým spôsobom obsadené čiernymi figurami, tak zahral ešte A3 s takým niečím, že ak sa to teda vymení, tak získa hneď nejaký otvorený strelec, no ale stĺpec. No ale presujeme sa ďalej, oni tie dámy sa napokon aj vymenili a dostaneme sa do takejto koncovky. Zaujímavá koncovka, ktorá teda vznikla, dámy sa povymieniali a máme vlastne takú ako keby jazdcovku. A ono je to síce počítačovo úplne vyrovnané 0-0, ale hrať to vo vážnej partii je pomerne náročné z toho titulu, že veľmi ľahko sa môžete pomýliť. No a tu má Lukáš šancu, ktorú teda bohužiaľ nevyužil. Vymenil tú väžu, jazdec zobral väžu, prišlo kráľ na C3 a zámysel bieleho je ako keby jednoduchý, ísť a možno vyhodiť toho pešiaka. Hej, že ten pešiak je tu veľmi ťažko sa tomu čiernemu vlastne bude, keď prišlo kráľ na E7, kráľ na B4, teda všetko naznačuje, že ten plán toho bieleho je takýto, prišlo kráľ D7. No a teraz by sme očakávali, že teda Lukáš bude pokračovať a vezme toho pešiaka, lebo naozaj ten čierneho nemá ako pokryť, ale z nejakého dôvodu asi niečo Lukáš videl, čo sa zlákol, zahral teraz jazdec na B3. No a zrazu tá jeho výhoda sa v momente stratila, ste videli aj ten sidebar, ako sa posunul. No a tu čierny teda zachoval chladnú hlavu a veľmi pekne vlastne Lukáša odremizoval. Poďme sa pozrieť, ako zahral jazdec na C4, teraz aj on napadol pešiaka, išlo jazdec na C5 šach, je to dokonca ako keby vidlička, král ustúpil, teraz áno, on môže vyhodiť na A6, ale teda on by došiel tiež od toho pešiaka na B2, takže to nechce, zahral B3, napadol. No a teraz dôležitá vec za toho čierneho, že on tým jazdcom hneď neustúpil, ale vložil si najprv ešte takýto ako nepríjemný šach, jednak odchádza vlastne z toho napadnutého pola a zároveň vlastne dáva šach tomu bielemu královi, on ustúpil na C3. No a vlastne prichádzame jazdcom na A3 k tomu, že pozícia sa trikrát zopakovala. Inak podľa počítaču teda čierny stojí dokonca o kúsok lepšie. Ja vám ukážem ešte teda, jak to zopakoval jazdec A4, jazdec B5 šach, král na D3, jazdec A3, král C3, jazdec B5, král D3, jazdec A3, král C3, jazdec B5 šach a tu teda dali remízu tým, že bolo trikrát opakovaná pozícia. Ale teda ešte čierny, keby veľmi chcel, tak môže skúšať miesto týchto ako keby šachov po týchto poličkách skúsiť možno nejaký jazdec A7, jazdec E7 a vlastne previesť tých jazdcov cez možno iné polia do hry. Ale samozrejme tomu čiernemu sa do takýchto nejakých experimentov nechcelo ísť a s väčším šachom bol ešte spokojný, zvlášť oti tak silnému súperovi. Takže prvý zápas sme vyhrali 3,5 a ja sa na vás teším pri ďalšom druhom kole a takejto rekapitulácii. Ďakujem za vašu podporu, za vaše komentáre a vidíme sa. Čauky mňauky, zdravím z Myšík.